deti! Pred pár dňami som bol na výlete na severe Čiech, kde sme sa boli pozrieť na Adršpaské skály. Pri prístupe sa nachádza takéto jazierko, veľmi pekné. No a Adršpaské skály to je prírodná rezervácia. A tieto skaly sú až 80 metrov vysoké. Nachádza sa tu aj takýto pekný potôčik. Wow! No a to som ja. No a potom nám začalo pršať, ale nevadí, lebo sme mali prší plášte a dážniky. A bolo to veľmi pekné aj v daždi. Oh, yeah. Mimochodom, na tomto mieste kedysi dávno bolo more. No a potom začalo sa zem nejako hýbať a zemská kôra popukala a vznikli tieto skaly. Aha. No nie je to krásne? Wow. Tu sa nachádzal jeden taký topánik, to bol tak raný palivý topánik. Tuto sa nachádzal druhý veľký vodopád. Aj som sa tam chcel okúpať, ale nedalo sa. Krásna príroda bola všade. Tu je jeden kameň, ktorý môžete vidieť. On kedysi bol veľký, pekný, ale ľudia na ňo šlapali a potom sa takto rozpadol. Potom sme museli šlapať do schodov. A potom aj dole schodmi. Keď začalo veľmi pršať, tak sme sa schovali medzi skaly a potom sme išli takouto úzkou chodničkou, ktorá mala iba 50 cm. A nejakí pupkáči by sa tady to určite nedostali. No. A keď sme odišli z týchto skál, tak sme išli na takéto skvelé knedlíčky plnené. Ňam, ňam. Ňam, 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 ňam.